Takže nachádzame sa pred chatkou Barbados 6, ktorú sme práve teraz realizovali u klienta v Bánovciach nad Bebaravou. Chatka je zo 44 mm masívového dreva, severský smrek, je o rozmere zhruba 21 m2. Je to prevedenie, ktoré sme spravili aj s vnútorným zateplením strechy. Pán si to veľmi dobre pripravil, spravil perfektnú základovú dosku, ktorá je ešte naviac spravená tak, že sme dali nabok tyrodúrk. Urobila sa tu určitá príprava sieti, čo je výborné, je tu príprava na vodu, zozadu je na kanalizáciu, je to všetko vyvedené vnútri, ideme sa na to pozrieť, takže vlastne stačí už len potom si urobiť vnútorný rozhod, ako potrebujete. Nech sa páči, ideme ďalej. Táto konkrétna chatka je bez podlahy a vidíte, tu máte odpad, jeden, druhý, tretí, máte tu elektriku, vodu, to znamená, všetko je pripravené. Klasická chatka sa predáva v základe bez zateplenia strechy, to znamená, že normálne by ste tu mali vidieť hrady, ktoré držia celú strešnú konštrukciu, keďže vlastne oni potrebujú určitý tepelný komfort. Táto chatka sa dá veľmi jednoducho ako zatepliť tým, že donútra sa dá parozábrana, dá sa tam vata a zaklopí sa to takouto veľmi peknou efektnou doskou s perodrážkou. Čo sa týka okien, je tu viacero okien a tu je ešte dole aretácia, hej, takže je tam dostatočná ventilácia a ak sa vieme pozrieť na tento detail, je to chatka, ktorá je s dvojitými sklami, to znamená, že sú tam vákuové sklá a zase je to ďalšie vylepšenie tepelného komfortu tejto chatky. Takže štandardne si to zákazníci dávajú najmä teda ako chatku k domu na rekreačné účely. To, čo je dôležité a to, čo teda by som vám ešte mohol povedať, v štandarde je tu aj podlaha. Podlaha je na takýchto hranolových konštrukciách. Môžete sa pozrieť, že táto hranolová konštrukcia je už dopredu impregnovaná a vlastne tá impregnácia slúži na to, aby tá zemná vlhkosť, ktorá prirodzene z tej betónovej dosky alebo zámkovej dlažby ide, tak vlastne, aby sa vám neťahala sem hore do tých stien a vlastne slúži aj na to, že keď spravíte podlahu, tak takéto isté hranuly budú takto každých 60 cm v tej podlahe uložené. Na tie hranuly sa potom položí podlaha, ktorá vlastne slúži až už ako finálna podlaha. Podlahu vieme zatepliť, robí sa to polystyrénom, je to už o preferencii, ako to chcete používať. Ešte jedna taká malá vec, pokiaľ niekto napríklad takúto alebo akúkoľvek inú chatku by chcel používať len na uskladnenie náradia, tak treba zvážiť, či vôbec tú podlahu potrebujete. Hej, môžete to spraviť z betónového základu alebo napríklad zo zámkovej dlažby, ktorá je veľmi efektná tým, že už je dopredu spravená nahotovo, napekno a keď do takejto chatky ukladáte hrable, motiky alebo akékoľvek náradie, tak je to úplne bez problému a neamortizujete podlahu. Takže je to presne podľa vašich preferencií, na čo konkrétnu chatku potrebujete. Pokiaľ to máte na nárade, nepotrebujete zateplenie. Pokiaľ tu chcete občas prespať alebo nejaký domček pre návštevy, tak vtedy by som vám to doporučil. Čož je výborné, ako už sme sa bavili, sú tu dopredu pripravené všetky vlastne prístupy, voda, elektrika, kanalizácia. Potom, pokiaľ by ste si chceli rozviesť v takejto záhradnej chatke elektriku, robí sa to v lištách, klasické elektrikárske rešty, ktoré sa primontujú na stenu. Je to veľmi jednoduchá vec, alebo zákazník si to minule spravil veľmi efektne. Normálne spravíte priemyselným dizajnom, kúpite si krásne čierne, oranžové, akékoľvek elektrické drôty, ktorým si rozvediete elektrickú energiu, priznáte to a vyzerá to ozaj luxusne, dneska sa to nosí a máte to aj v drahých hoteloch, tak kľudne to môžete dať aj do takejto chatky, vyzerá to veľmi, veľmi dobre. Takže na záver, toto bolo predstavenie chatky Barbados 6, je to severský smrek a je to všetko v tom, čo komunikujeme na našich weboch a na našich sociálnych sieťach, je to v harmónii s prírodou. Je to drevo je obnoviteľný materiál, a táto chatka bola vyrobená z dreva, ktoré bolo vyťažené ekologicky, je k tomu certifikát FSC, ktoré hovorí o tom, že nie len sme toto drevo vyťažili, ale lesná pôda bola spätne zalesnená, to znamená, to, čo sa z prírody zobralo, to sa tam aj vrátilo, takže verím, že toto je tiež ďalší benefit, ktorý vám takáto drevostavba do 25 metrov od našej firmy Siki môže ponúknuť. Pekný deň.